Čaute, tu opäť Viktor z kapely Fakult alebo hudobnej školy LFO, kde ma poznáte ako DJ VKTRD. Dnes ma muziker poprosil, aby sme si spravili nejaký malý beatik a ukázali, ako sa to robí. Tak poďme na to. Naposledy, keď sme si predstavovali zvukovku SSL 1, som spravil taký rýchly jam a spravil taký rýchly beatik. Super základ na to, aby sme ho dneska nejako dokončili a ukázali si na tom, ako sa tieto veci robia. Mám tu opäť k tomu aj mašinku od Novation, Circuit Rhythm, čiže veľmi šikovný groovebox a sampler, na ktorom to môžem spraviť a ktorý akoby nejako následuje nejaké také typické zaužívané pravidlá, ako sa na takýchto sampleroch a grooveboxoch robí. Základom je teda, že mám niekoľko trackov, čiže niekoľko stôp, tuto konkrétne 8, v ktorých pracujem s rôznymi hudobnými stopami a vrstvami. Čiže napríklad ako teraz so samplom. Mám tu krásny čistý sample, ktorý mi hral takýto klavírik a ten by som chcel použiť, tak ten mám na tracku 1 a na ďalších trackoch mám bicie, basu, snare, hi-hatku a tak ďalej. Poďme si spraviť niečo s týmto samplom. Sample znie celkom fajn, ale možno sa s tým dá ešte trošku pracovať, tak si to poďme pozrieť, ako sa to robí. Idem na sample a vyberiem si sample mode, kde by som si ho trošku nasekal. Nasekám si ho na až 16 kb kúskov. OK. A mám ich takto na padoch. Ale počujem, že ten pitch sa mi nejako neľúbi, tak si ho trochu... Jo, toto sa mi ľúbi viac, tento nižší pitch, trochu som to pitchol dole a poďme vymyslieť možno nejakú zaujímavú kombináciu, ktorú by som nahral, aby to nebolo len nejaký jeden loop, ale trošku možno niečo moje a nejak vlastne aj nejaká dynamika tých padov, ako ich stlačam, úderov a proste nastavenia velocity a podobných vecí. Poďme na to. Predtým, než prepneš na ďalší tutoriál, tak prosím ťa daj nám nejaký like, subscribe alebo koment. Celkom nám to pomáha točiť ďalšie videá. Dík. Celkom fajn si myslím, tak poďme to možno navrstviť a dať tam nejaký delay. Ja si tu prepnem na ďalšiu vrstvu takto. Pozriem si mixer. Základná vec takýchto grooveboxov je vlastne mixer, kde si tieto jednotlivé stopy viete zapínať alebo vypínať, prípadne izolovať, mutovať a podobne. Ja tu mám tento samplik takto pekne nasekaný, ešte som ho trošku dal dole s tým pitchom, aby bolo tak hlbšie a k tomu idem niečo dať ďalej. Za mňa tam teraz chýba možno nejaká príjemná textúra, tak ja som si vymyslel také akože vinylové crackles a noises, ako splatné. Ja, jednoduché. Dobrá vec je aj na tom to, že každý ten track sa mi samostatne lupuje v nejakej dĺžke. Čiže napríklad ten klavír má až 32 barov, kdežto tie crackles and noises majú iba 8, čiže sa to lupuje takto akože stále dookola. A spolupracuje to a všetko to krásne spolu sedí. Ďalej by som tam možno dal niečo, aby sme vedeli, aký je rytmus, takže by som išiel asi hneď na to ďalej s nejakým dobrým kopáčikom. Tak si poďme nájsť kopáky. Myslím si, že to mám tu. Jo, už mám dobrý kopák. Myslím si, že ho mám aj celkom vytunený, trošku som použil na neho low pass filter, lebo mal taký akože trošku akýby vršok a dozvuk, tak som chcel, aby bol mohutnejší, dal som na neho low pass filter a tento si možno zaslúži aj trochu reverbu, ale to by som nechal keď tak neskôr v mixe. Tak si poďme čeknúť, ako taký kopak znie v kombinácii s tým, čo už máme nahraté. Ja som si dal takú krátku sekvenciu a poďme si ju vypočuť. Akože jednoduché bicie, jednoduchý kopáčik, mohol som dať aj na každú prvú, takže tak klasicky 4x4 rovný houseový beat, ale bavilo ma tu trošku k tomu samplu dať nejakú variáciu tých kopákov a rovno by som k tomu zapol asi aj tie snary. Jednoduché. Takisto aj keď nahrávam tie snary, alebo teda som v tom tracku snarov, tak ten grid mám nejako rozložený a je vidieť nejakú pravidelnosť, kde ukladám v tomto konkrétnom gride, čiže túto to je na týchto padoch ten grid, keďže nemám obrazovku, tak tam ukladám vlastne na nejaké vždycky sa opakujúce políčka, pretože ten snare je vždycky na nejakú dobu, hej, na každú druhú, tretiu, whatever, ako si to uložíte a aký máte rytmus a pattern. Ja to mám teda takto. A akurát sa hrám keď tak s mikrotimingom, aby tam bol trošku nejaký swing. Táto mašinka má super vec, že má mikrotiming, kde si viem na tom gride trošku akoby vyosiť dopredu, dozadu, oneskoriť alebo zrýchliť ten snare, čo je presne super, lebo potom dostanete taký akože vibík takého akoby swingu, niečo ako robil J. Dilla alebo mnoho iných hiphopových producentov. Okrem toho teda mám ešte k
tomu snaru, respektíve klepu, tu mám ešte aj nejaké ďalšie textúry, ktoré som tam dal predtým, aby mi keby robili nejaký counter, alebo teda možno nejaký lepší transient. Čiže aj s tými crackles, čo som tam dal, s tými vinylovými noizmi na začiatku, to celé celkom pekne hrá a zvukovo to ladí. Ja som si samozrejme všetky samply doma najprv trošku pripravil a už minule sme ten beat robili, čiže mám tu pripravené tie sample. Ale veľká časť toho celého je robiť si aj vlastné sample, a ktoré si musíš vytvárať, alebo si ich kupuješ, prípadne sťahuješ, alebo sampluješ z YouTube, platne a iných nosičov. To už je na tebe. Aj jeden one shot kiku, alebo celá osmička nejakého dlhého samplu, či už si to nahráš priamo do mašiny, alebo si to nahráš do počítača cez zvukovku a potom na SD karte dáš do mašiny, je to úplne jedno. Proste ide o ten workflow, aby ti čo najviac vyhovoval. My teraz kvôli videu to máme tak, že ja už mám všetko nachystané v podstate, aby som tu nemusel samplovať, ale samozrejme na každej mašinke máš aj vstupy, inputy, kde si môžeš priamo nahrať z nejakého vinilu alebo z nejakej mašiny a takisto tie SD karty, prípadne priamo spojenie z USB-C, kde je nejaký software, ktorý ti pomôže to presne namapovať na tú danú mašinku alebo teda Groovebox. Poďme ďalej. Čo chýba k tomuto beatu? No samozrejme, že k tomu chýbajú hightky, ktoré si teraz zapnem. Spravil som si taký akože jednoduchý pattern. Je to skôr shaker ako high-ka, ale zase vrstvil som aj shaker, aj high-ku, je to tak pod sebou, aby to trošku znelo výraznejšie a myslím, že sa mi to celkom ľúbi. Teraz je ten beat kompletne skoro hotový, ale ešte tam chýbajú nejaké perkusie, ktoré by som tam možno pridal, alebo naopak mi tam chýba možno nejaký samplik hlasu. Takže som si nahral ako keby taký nejaký krátky sample, ktorý som si spravil kľudne do mikrofónu aj ja sám, nareverboval som to, naefektoval a tam skrátka taký jednoduchý samplik hlasu. Jo, mám ho rád. Mám ho na konci a mám ho s veľkým delayom a reverbom, čiže spraví také pekné premostenie toho loopu, toho beatu na konci. Dôležitá vec je aj nejaká mixáž, aby si tie veci počul. Samozrejme, my to tu teraz máme na reprákoch, ale doma môžeš robiť aj na sluchatkách a porovnávať si tie repráky, sluchatka. A keď už máš nejaký finálny mix, tak samozrejme to berieš do auta, na nejaké veľké stereo a podobne. Mne to zatiaľ takto sedí, ako to tu máme v štúdiu, ale určite by som v tom potom ešte počítači niečo trochu doľaďoval. No poďme späť k beatu. Teraz tam už mám takmer všetko, ale chýba mi tam basa, ktorú som si vlastne dohral doma a pripravil som si ju ako sample z mašiny, ktorú mám doma, len sa mi ju nechcelo sem brať, lebo je to veľký stroj, takže som si doma pripravil presne sample a ten som si hodil priamo do mašinky a mám ho tu nachystaný. Poďme si vypočuť, ako taká basa znie. Super je, že vlastne sa s ňou môžem hrať priamo na mašine. Mám tu niekoľko potenciometrov alebo encoderov, ktoré mi robia rôzne funkcie. Jedna klasické ADZR, čiže attack, decay, release a sustain, ale takisto tu mám aj nejaké low pass, high pass filter, distortion, resonance, samozrejme master filter, tune a podobne. Poďme si teda vypočuť tú basu. Ja som si už tak naefektoval, ale keď ju trochu otvorím, tak sa s ňou dá krásne hrať naživo. Čo je super vlastne, ja sa všetky tieto tracky na týchto mašinkách snažím skladať tak, aby boli hrateľné naživo. Keďže máme strašne veľa možností, môžeme robiť na počítačoch, môžeme robiť niekoľkými mašinami naraz a mňa proste baví tá nejaká vynaliezavosť, že hrať sa s tou jednou mašinkou, ale vyťažiť z nej čo najviac maximum. Lebo myslím si častokrát, že práve to obmedzenie nejakej jednej mašiny a jej funkcií, napríklad 8 trackov a podobne, je to, čo posúva kreativitu ďalej. Proste máš boundaries, máš nejaké medze a v nich sa musíš pohybovať. A to strašne dokáže podľa mňa enhancenúť tú kreativitu a je to také super, že niekedy na tým sedíš fakt akože pol dňa, 2 dní, to je jedno, ale vyťažíš z toho stroja maximum. Čiže my keď na tom teraz robíme beat, tak celý ho viem tým pádom potom aj zahrať, keď sa akože budem tomu venovať a budem zase tú mašinu viac a viac poznávať. To je dôležité. Niektoré tie mašiny, ako aj táto, sú robené tak, že rovno z krabice vyťahneš a hneď hráš. Ale niektoré mašiny sa naozaj musíš študovať, čítať manuál, pozerať YouTube tutoriály a sledovať si to. A toto je aj prípad tohoto. Keď chceš robiť nejaké detailnejšie úpravy, ako je napríklad, ak som spomínal, ten microtiming, prípadne velocity, tak už musíš používať shift, ktoré majú všetky mašiny, majú shift, ktorý vždy otvára nejaké sekundárne funkcie. Takisto aj tu. Čiže ja som si už takéto nejaké veci predpripravil a poďme si pustiť, ako nám to znie zatiaľ. Basa je tam taká v tom mixe schovaná, ale zase keď to máš na veľkých reprákoch, tak ju počuješ, takisto aj na sluchatkách, ale môžem si ju trochu otvoriť, aj pre potreby videa, keď to pozeráš z telefónu alebo z počítača, aby si ju počul. A hrať sa s ňou live. Samozrejme, toto
si môže aj nahrať ako automatizáciu toto krútenie a robiť tam potom tým pádom nejakú akože živú vsúku, ktorú ale nahráš a spätne sa ti zase lúpuje dookola, alebo to nenahráš ako ja, nechá si to na tejto live demovačky, kedy si to proste upravuješ sám za behu. Zatiaľ to nechám tak. Všetko je fajn, ale ešte mi tam chýba nejaká eskalácia v tom beate, čiže nejaká možno sekcia B, prípadne nejaký ďalší pattern. Poďme si ho čeknúť, ten mám už úplne na konci, respektíve ten mám úplne na začiatku, ale nechal som si ho na záver. Je to takýto nejaký jedna nota, ktorú som si zahral v nejakom paterne, uložil, tak si to poďme pozrieť. Každý tento sampler vlastne má takú funkciu, že sa to volá keys alebo notes. To znamená, že aj keď máš jeden sample, tak si ho vieš rozložiť na klaviatúru a vlastne ho zahrať v rôznych tóninách tým, že to vlastne napičuje, s pitchom to posunie hore dole, čiže to vlastne ten tune spraví tak, aby to hralo a sedelo to v nejakej akože klaviatúre. Toto tu mám presne teraz spravené aj ja. Re, mi, fa, sol, la, si, do, klasika. Je to jeden samplík a ja som si tam vymyslel takúto nejakú srandičku k tomu. Jednoduchý, krátky 8-barový loop, ktorý vlastne som naefektoval veľa delayom a znie podľa mňa úplne super. Tak si ho tam poďme pridať. Mám ho trochu v pozadí, zase môžem mu pridať, nemusím mu pridať, je to na mňa. Osobne si myslím, že je to OK a aj tak by som si to celé najradšej doladil potom v počítači alebo pri tom naživu hraní, keď hrám s mašinou. Čo je vlastne celkom fajn, že stále vieš tie veci ovládať, aj keď sa ti čo aj zdajú tichšie. Mne sa to zdá celkom OK, ale možno sa teda pozriem na velocity jednotlivých steps a vidím, že ich mám celkom tiché, tak dajme tomuto stepsu pridám, tomuto kroku pridám, aj tomuto, ale niektoré zase nechám trochu tichšie, nech to má dynamiku a nech to pekne pláva, nech to je trochu zaujímavejšie, nie je to ako robot proste, ako keby si to robil ako počítač 1.1 a proste ide stále hotovo takto iba. Čiže ja si tam trošku dám nejaký ten feeling a skúsime si to prehrať teraz. Ešte som zabudol na druhú stranu, ktorá je vlastne takisto tam. Na tomto akéby jednom gride máš dve strany A, B, respektíve 1, 16 a 17 až 36. Čiže ja som si upravil tú prvú stranu, lebo ten loop som si zdvojil, zväčšil a teraz musím ešte aj tie ostatné strany. Čiže hopa, šup, tento nie, tento áno, aj tento trošku možno teda predsa len, dám ich tichšie. Tento dám hlasnejšie, tento dám takto trošku menej tichšie. Poďme na to. Jo. No dosť lepšie. Poďme si trošku zahrať možno nejaký naživo nejakú ľahkú aranžma, ktorú by som potom použil ako finálny track. Totižto ja hrozne rád, keď robím tracky, tak ich hrám live. Samozrejme si ich môžem takto na tie stopy robiť aj v počítači, čiže si nahrám teraz iba sample, nahrám si iba kicky, nahrám si iba snary a takto si pekne navrstvím vlastne celý track v počítači a bude sa mi to tam ľahko mixovať a masterovať, čo je fajn, je to dobré pre toho master inžiniera, keď mu to pošleš na stopy, tak proste s tým vie o mnoho lepšie pracovať a čarovať, ale zároveň ja zase mám z toho DJingu rád takú tú performatívnosť, že rád tie veci zahrám naživo a nejakú mixáž si spravím sám a to nahrám ako jednu stopu a pracujem s tým. Samozrejme, každý má iný prístup, je to na vás, ako to budete robiť. Mne to teraz sedí takto, ale určite keby robím nejaký väčší track aj s nejakou kapelou, nejakými hudobníkmi alebo repermi, tak by som určite to robil tým prvým spôsobom, že to mám všetko v počítači na stopy. A je to trošku dlhavejšie, viem to spraviť aj teraz, len to proste bude trvať o hodinu dlhšie nahrať tie stopy, ale ja mám rád proste, keď si zadžemujem a nahrám to ako jeden track. A toto sú presne tie grooveboxy, sú robené na to, aby sa to tak robilo na nich. Je to jedno, či to je aká innovation, proste všetky majú nejaký podobný pattern rozmýšľania, čiže hráš aj naživo, ale pracuješ s tým aj v štúdiu. A o tom to je. Tak poďme to vyskúšať.
OK, beatik nahraný, aj tak si o to možno ešte rozmýšľam, možno to prehrám ináč, ale každopádne mám to všetko nahraté v počítači a môžem ísť ďalej pracovať tam. V počítači sa dá naozaj pracovať veľa. Ja mám momentálne teraz Dávko Ableton, ale ty môžeš mať hoci ktoré iné. Všade to nejak funguje zhruba rovnako. Princíp trackov je tam ako na tých grooveboxoch, len samozrejme tu ich môžeš mať strašne veľa, respektíve možno aj nekonečno. Nikdy som ten limit neskúšal, ale verím, že tých trackov tam je veľa. Čiže si potom vieš možno rozdeliť aj tie shakere a tie hightky na nejaké ďalšie dve stopy a podobne. Mne sa ale páči proste mať ten celistvý zvuk toho jedného samplu, tak som to nahral proste ako stereo, tentokrát monostopu, cez zvukovku, ktorú sme tu mali aj minule. A doma by som určite urobil ešte takú vec, mám rád staré pásky a mám rád starý lo-fi zvuk, tak by som to celé prehral ešte cez pásku, aby to zabralo nejakú zvukovú saturáciu pásky a aby to bol naozaj ten poctivý lo-fi beatik a až potom by som to nahral do počítača. Keď máš ten počítač, tak si vieš pomôcť všelijakými rôznymi technikami a pluginmi. Ja som napríklad nevedel, aké key má ten môj pičnutý kláves, tak som si iba hodil tuner na stopu, chvíľku to hral, monitoroval a tuner mi ukázal, kde sa pohybujem a podľa toho som si už potom vedel naladiť basu s mojím externým synťákom a nahrať si ju k tomu, čo je super výhoda. Samozrejme existujú rôzne pluginy, kde si vieš aj audiostopu preniesť priamo do ministopy a naopak, alebo pluginy, ktoré proste zistujú to key o mnoho presnejšie ako nejaký defaultný tuner, ale každopádne treba sa vynájsť a treba možno sa naučiť nejakú základnú hudobnú gramatiku, aby sa ti ľahšie robilo. Ja som s tým beatom spokojný, dúfam, že aj vy a dúfam, že som vás trošku inšpiroval takto out of the box z jednej mašinky urobiť nejakú takú srandovnú jamku, loop alebo lo-fi beat. A dúfam, že vás to inšpirovalo k tomu, aby ste si možno aj kúpili nejakú mašinku a nebali sa s tým začať a možno trochu odpustili od toho počítača a najprv sa venovali iba jednej mašine, predsa len je to také viac oslobodzujúce, keď máte nejaké boundaries. Tak zase na budúce. Čaute.